veľa sme sa pripravovali, lebo ten záber je veľmi široký. A vlastne mali sme to nejako podelené, kto sa na čo zameral a kto sa tak na čo viacej hodí, ale pripravovali sme sa veľmi veľa. Ja som sa venovala skôr obrázkom a tým pamiatkám. Prekvapilo možno to, že koľko tých pamiatok veľa je. A vlastne veľa nových som spoznala, ktorých som ani nevedela, že existujú. Tak asi najťažšie bola geografia, lebo tam proste je to strašne široký záber a rôzne malé mesta, nejaké tie ostrovy, takže to sa vlastne ani nedá všetkom sa naučiť, takže je to viac menej aj o šťastí. A my sme hodili. No, na šťastie stalo pri nás. Je to super. Je to hlavne veľký stres, aj zodpovednosť, ale dá sa to, keď sa poctivo pripravujete, tak sa to dá. Bude to nejaký bonus na vysokej škole, napríklad na medzinárodné vzťahy. A určite je to super milník v našom živote. Súťaž Mladý Európan je určená pre trojčlenné týmy stredoškolákov z tretieho ročníka. Táto súťaž je na to, aby mladí ľudia vedeli čo najviac o Európskej únii, aby vedeli o jednotlivých krajinách, o jednotlivých politikách Európskej únie, ale tiež o ľuďoch z iných krajín. Chceme, aby mladí ľudia vedeli čo najviac o Európskej únii, aby vedeli využívať aj prostriedky, programy, ktoré im Európska únia poskytuje. Vzdelávanie mladých je naozaj prioritou pre ich budúcnosť, pre budúcnosť Európskej únie. Dobrá znalosť Európskej únie, dobrá znalosť všeobecných vedomostí je dôležitá a som rád, že dnes to všetci ukázali. Vedeli naozaj veľa o Európskej únii, ukázali svoje vedomosti, svoje znalosti a šikovnosť. Ja som veľmi rád, že tento 7. ročník súťaže Mladý Európan bol mimoriadne úspešný a už sa tešíme na ďalší ročník na budúci rok.